Sporitelia čakajú na štátnu prémiu zo stavebného sporenia. Na účty totiž ešte nenabehla. Peniaze neprišli po zmene pravidiel, ktoré sprísnili jej získanie. Mnohí sa k bonusu možno ani nedostanú. Sporitelia v stavebnom sporení sú roky zvyknutí, že štátnu prémiu im pripisovali ku koncu januára nového roka. Tento rok sa ale viacerí začali pýtať. Peniaze na účte stále nemajú a prémia údajne mešká. No kým v minulosti sa sledoval celkový vklad do sporenia za predošlý rok, po novom už platia pre klientov nové pravidlá. Prémiu môže dostať už iba ten klient, ktorý zarába maximálne 1,3 násobok priemernej hrubej mzdy v hospodárstve. To znamená, že klienti, ktorí zarábia viac, na prémiu nebudú mať nárok. Netýka sa to detských zmluv, detské zmluvy budú mať nárok na prémiu stále. Takáto podmienka tu v minulosti nebola a preto si na prémiu musia sporitelia počkať. Príjem totiž overuje sporiteľňa u daniarov, na čo majú 45 dní. A potom ďalších 35 dní má príslušné ministerstvo, aby pustilo peniaze z rozpočtu, čo priznanie prémie značne naťahuje. Aktuálne v stavebnej sporiteľni čakáme na pripísanie finančných prostriedkov od ministerstva financií, pričom tieto finančné prostriedky sú určené práve na vyplatenie štátnej prémie. Po obdržaní týchto finančných prostriedkov do 10 dní peniaze rozúčtujeme a pripíšeme na účty stavebných sporiteľov. Vyplácanie štátnej prémie nemešká, všetko prebieha v zákone stanovených termínoch. Nejde teda o omeškanie priznania štátnej prémie na účty stavebných sporiteľov, ide iba o dodržiavanie lehôd, ktoré stanovila novela zákona o stavebnom sporení, ale predpokladáme, že na účty stavebných sporiteľov bude štátna prémia reálne poukázaná v prvej polovici marca tohto roka. Mnohí ale si to možno vôbec neprejdú. Platí aj ďalšia podmienka. Sporiteľ musel v lani vložiť na účet dvakrát viac peňazí ako v roku 2018. A to rovných 2800 eur pre získanie maximálnej 70-eurovej podpory. To znamená, že tí klienti, ktorí by tú prémiu reálne mohli získať a teda by vedeli vkladať takúto sumu, tak pravdepodobne prekračujú ten maximálny príjem. To znamená, že na tú prémiu nebudú mať nárok. Aj samotné sporiteľne preto priznávajú, že trend sa mení. Prémia je síce jedným, ale nie najvýznamnejším lákadlom pre stavebné sporenie. Viac ako to si ľudia všímajú úrokové sadzby. Vedia si tak svoje bývanie cez stavebné sporenie dofinancovať alebo si vyriešiť čiastočne aj splatenie úveru, ktorý už majú. Zuzana Gadušová a Andrea Mačošková, televízia Markíza.